Pochválený Ježiš Kristus. Tak ja sa volám Lenka a patrím tu na dobrovoľníkov, ktorí nás možno tu už poznáte niektorých z videnia v domši. Ja som tak rozmýšľala, že ako som sa vlastne k tomu dobrovoľníctvu pro-life dostala. A tak sa mi zdá, že to môže byť aj také povolanie nejaké. Tak ako aj iné povolania sú, tak aj do tohto boja za život. Čo ma k tomu tak aj viedlo, určite bola aj moja rodina a výchova v rodine, hlavne moja mamka bola pre mňa takým vzorom. A potom aj si pamätám aj z náboženstva ešte zo základnej školy, keď nám pani katechetka rozprávala, pamätám si tú knihu, ako sme mali s takým malým aj babetkom ešte v ruku mamky, že už vtedy sa ma to tak dotklo, taký úžas nad takým tajomstvom života, ako to tam vzniká všetko a keď nám rozprávala pani katechetka, že aký to je taký bezbranný tvor a že ho treba chrániť, tak to som si tak zapamätala, že naozaj, že ono je také bezbranné a potrebuje ochranu. Potom ďalší, kto v tom môže mať prsty, myslím, že je sveta Gianna Beretta Molla. Keď som bola pred birmovkou, tak som nevedela, že aké si dám birmovné meno. A mali sme také stredka vo farnosti a moja animátorka od Salesianov, ona už však teraz bola blahorečená, vlastne ešte len taká nesvetá, tým ešte len blahorečená Gianna, tak mi o nej povedala, určite ju poznáte, hej, že je Talianka, že dala vlastne svoj život za svoje dieťa, čo obetovala. Tak ma to tak, že dobre, že sa mi to zapáčilo. A dala som si vtedy meno Jana, aj keď to bolo také, že neviem, či si ju môžem dať, či nie, lebo ešte nie je sveta. Ale bola to taká akože moja patronka. No a potom prišlo viacero rokov a vlastne nejak ma odchytila pani Marcela Dobešová. Ona je vlastne šéfka Fóra života a ona pochádza z tej istej dediny ako ja. A tak ma pozvala na nejaké ich stretnutie, kde boli nejaké prednášky a bolo tam veľa zaujímavých ľudí, ktorí sa už venovali ochrane života a rozprávali o tom, kto akým spôsobom to robí a čomu sa venuje. Tak zase ma to tak oslovilo a som si povedala, že aj ja začnem dačo také robiť. Tak prvá taká vlastne formu života robí aj tú bielú stužku a sviečku, to určite poznáte. Tak ja som pripravila u nás v dedine taký poster, veľký plagát na úradnej tabuli pred obecným úradom, hej, kde sú také obecné oznámy, hej, s takými obrázkami a kadečím. Boli tam zákony a aj také obrázky, že ako sa vyvíja to babetko a tak. Takže to boli také akože začiatky, že som chcela robiť takú už osvetu nejakú alebo niečo také. No a potom prišiel taký čas, že som sa rozhodla, že asi už by som mala sa osamostatniť a odísť od svojich rodičov, od rodiny. Tak som sa presťahovala tu do Prešova a takým Božím riadením asi nás Boh a otec Dušan Škurla dal dokopy tu na takú skupinku ľudí a rozbehli sa tu vlastne omše za život aj 9 mesiacov, čo sa chodíme modliť na miesta, kde sa robia potraty. My sme veľmi tak rozmýšľali na takých stretnutiach, že čo vlastne hlavne treba robiť a prišlo nám to tak, že asi
tak osvetu a hlavne veľa sa modliť za to všetko, za veci spojené s ochranou života. A neviem, tie omše za život aj mne samé, keď to vlastne aj pripravujeme, a mne samé to tak veľa dáva. Aj sa tu dozviem veci, aj také povzbudenie z tých svedectiev. Aj som si uvedomila, že vlastne aj v boji za život môže byť vlastne služba aj taká, že napríklad taká obyčajná, že pripraviť chlebičky, hej, na gašpe, alebo tak. Alebo keď sa modlíme ja chodím ku Ginstaru, vlastne to je jedno z tých miest, kde sa robia potraty, kde sa modlíme, tak by som povedala, že aj ja som prešla takou, alebo aj prechádzam takou premenou, že keď sa modlíme, tak možno, že najprv to začína takou, že zmena začína odo mňa. Taká aj zmena pohľadu na vec, že niekedy na začiatku dávno, že som to tak brala, že tie ženy, že to sú strašné, že idú na potrat a tak, alebo tí lekári, že čo to robia. Takí to boli skôr nepriatelia alebo zlí ľudia pre mňa. A potom mi aj Boh tak poslal aj do cesty, že som sa mohla aj osobne rozprávať aj s takými ženami, ktoré mali s tým skúsenosť aj po potrate. Ja som zistila, že to bola žena vlastne, ktorá naozaj vo veľmi ťažkej situácii. A ona nevidela iné východisko, že vlastne z takého akoby boja proti ním aj formu života je tak viac teraz zamerané, že skôr priniesť tým ľuďom lásku, milosrdenstvo a takú pomoc, hlavne konkrétnu aj finančnú, materiálnu alebo aj ubytovanie, aby sa zachránilo to dieťa. Aj takisto tí, aj lekári možno, neviem, sme rôzni ľudia, máme za sebou rôzne zranenia, aj sme hriešni a tak asi, že ja som prišla na to, takže nikoho nemôžem odsudzovať a posudzovať a odsudzovať. Len sa nejak za tých ľudí modliť alebo robiť osvetu. Tento boj za život je taký, pre mňa je takým bojom za dušu, za ich spásu, aby spoznali pravdu a lásku. A ešte čo, ako tu hovoril Páter Gabriel, že je to takou úlohou každého z nás bojovať za život, ale ja som bola taká tiež na začiatku až pohoršená, lebo začali sme, že tak inšpiroval nás aj otec Filip, ktorý tu bol. A bolo to také veľké stredko, ale tak málo ľudí sa chodilo modliť na tie miesta, kde sa robia potápne, že som to nechápala, že prečo oni myslia, že ale nie každý musí byť zapálený asi až tak, ktoré je takú vec, alebo ľudia robia iné veci, venujú sa iným veciam. Určite je to také Božie dielo, za tomu verím. A som rada, že môžem byť takým nástrojom aj. A viem, že keď aj hľadáme ľudí niekde aj v iných okolitých farnostiach, tak sa nájdu takí, že sú ako keby pripravení na to, tí ľudia, že sú, ktorí majú taký zápal pre túto vec. Tak keby ste vy niečo také pocítili, tak budeme veľmi radi, keď sa k nám pridáte. Určite.